Dobrý večer. Dobrý večer. Zadunielo. Dobre, tak vy budete robiť, ja budem za to brať prachy, dobre? Martin je profesionálny Mikuláš. Už by si mohol byť ty s týmto výzorom pomaličko. Nie je to niečo veľmi veľké. Ukáž. Tak, asi tak. Ja sa strašne teším, keď príde Terminátor, lebo uhadne, že je z kovu. A pozná sa s Jožkom Vajdom? Pozná. Ako? Herec a tanečník? Áno, ľudia ho poznajú aj ako výborného tanečníka. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.